Som zvedavý, čo to bola haluc. No. A nikto nám to nelajkoval. Akože mohli by si sa hanbiť, tí, čo to teraz pozeráte, že? Tak aspoň jeden like by sme poprosili, že aspoň nám niekto sleduje. Si tak. A ty si Myškami tam sme. pekne nasľuboval hry a ešte sa nechytili, to je jak možné? Neviem. Tam si dal, keď sa vás rozbehne. Na teba sedí. Waiting for client. Paráda. Dobre, ideme nazad, alebo čo ideme Tam spraviť ideme na teraz? ten ostrov. No, Lavenda Island, Los Ricos. Však Ideme my na sa Los tam už Ricos, dostali, či prečo nás to Ristos? vrátilo zpátky? No, On tam niečo chcel spraviť asi, že zobrať, alebo ja neviem, čo to bolo, kvôli čomu. Nás toho ostrova dal. Vieš, ešte určite za tým starým detkom, neviem, jak sa volal. Tak za tým pôjdeme určite. Hej, stále na teba čakám. Už si išiel na tú loď? Či čo? No, mne to stále načítava, hej. Tak Aj. ako tento výkonný počítač. Ako Aha. dúfam, že to pozeráte a nalajkujete nás toľko, že si zarobíme na nové počítače, aby to mohlo byť lepšie, že? Tak toto moje Core 2 Duo, tak ako moc nestíha, takže asi musím z roboty černú nejakú Core i5 aspoň, no. Tak čorne aj mne, ja mám tiež iba dvojadrovú, takže. No, ale tak ty máš zoradu trochu vyššie niekde, no. Ale stále je to nič Tak moc. áno, tak mne by to stačilo. Jak to krásne seká, no, paráda. Jo, a... A nie, Ježiš, to... to čo to tu je? Kde sa tu zobrali títo? Počkaj, ja musím... Nechoď k ním, nechoď ku ním! Fuck, Nechoď fuck, ku ním! fuck. Ja ho musím zastreliť. Sakra. Čím sa tu strieľa? No vybuchne. Dobre, jeho nemôžeš ty zblízka, ty kokos. kokso, Dobre, lebo... hej, hej, už som si to uvedomil teraz, jak si začal riskať. Bože, to je krvi ľudia, veď to sa jeden dogrica z toho. Dobre. Masaker, Ježiši, tu ich jak sa ďalší, pozor, utekaj. Táto pištolka není bohodaká silná. Dnes, a tento tu beží, nikdy ho neviem trafiť a ja zamerám analogom a proste v živote nikdy. Počkaj, my by sme mali schrápať tu všetko. Ježiš, tu sú títo veľkí. Kokso, ježiš. Kukus inak ma hodilo. No potrebovali aj by sme... Masterfield by bol rád. Spať môžeme hento. Čo musíme ísť najprv spať, lebo je tu debrúser. No, ja mám... Aj života málo, tak nech ma aspoň doplní. Počkaj, tu... Kde si tu je zase ten veľký? Necho tam, necho tam! Tu sú, tu je, tu je, tu je, tu sú dvaja. Nech približuj sa. Sakra. Počkaj. Ježiš, pomoc, on beží za mnou vedno. Ešte hen toho tlustého daj, no. Fuck, amazing, ale nejak ho rozpozlo. Dobre, dobre, dobre. Tak ideme teda Radička. Ten postel tu nájsť. A tu je niečo, emo mám, paráda, paráda. A amo, amo, dopíš to, lebo potrebujem. Počkaj, ale... Počkaj, zase tu ide si ten veľký. O, sakra. Dobre, daj to v toto stiaka. Stál si moc blízko. Hej, hej. Je, pomoc, moc, moc. Kukos, tá pištolka je slabá. Hej, hej. Akože pomôže to na hentých, ale... Musíme ísť najprv spať, potom pôjdeme asi plniť úlohu, lebo... A! Ježiš, no, počkaj, počkaj, nechaj. No, na čo mi ich bereš, keď ty nemáš pištol, ja ťa zahaluším. Tak ja ti ich dám. Čak zatiaľ mám dosť. Dobre, tak keď budeš potrebovať, tak si... Veľký, veľký. Ďakaj.
Sakra. Doprčic, musím nabiť. No. Paráda, pozor ďalší veľký. O sakra. No. Spartan. Ďalší. Ja nemám nič také. Kokos. Tože, to sa hrozne mierí s tým. No poď, musíme ísť hore najprv do toho spania, lebo ja už tu mám kritické všetky hodnoty. Tak ti poviem. Nemám čo jesť ani. Tak dám ti mäso, ja tuším mám, poďme tam. Čo? Či to som hladný, či čo som? Spánok, hlavne potrebujem. A vodu? A nechce sa mi napiť. Čak, ja nemám vodu? Počkaj, to limonádu. Paradička, dobre. Limonáda mi doplnila veľa vecí. Pozor, veľký je tá tlstia, uteká za nami. Ja nemám pištol. Super, a oživa, prosím ťa. Počkaj. Pri vode, lebo akurát se palil, si nestihol utiesť, no. Čo mi... Počkej, aj tam je ďalší jeden. Dobre. No, ja potrebujem akurát spať. Ja poďme tam, kde tu máme ísť, hore. Ale do keľu. No už aj tma ide. Nie je dobré. Ty si veľký. Sakra, nabíjam. Bože! To je hrozné. Slabá je tá pištoľ, slabá. Už aj tu, ježiš, poďme chytro, lebo už aj tu má je toto to zanit. Veško by to čo si bolo. No, to som nepoď. Ja zdrhám, ja sa nejdem ondiť. Počkaj, ktorý by nás stil. Ježiši, ty kokos, to je brúser. Daj to zavrieť, daj to zavrieť. Mhm. Tak nič, ja som mŕtvý. Takže. Počkaj. To je to, že sa mi od seba vyzerá. Nesmieš umrieť. Že som trochu živý. No, však idem teba rýchlo oživiť. Dobre, poďme spať teda. Zavrieme toto. Nice. To červené tam čo blíko. No dobre, je to lepšie. Počkaj, skontroluješ, že ako som ja na tom. Dobre, potrebujem vás zdravie. Už som celkom dobrá teraz. No, čo tu mám? Čo tu nemám? Aha, tu mám vodu. Tu mám aj ten styk, ako si ja nemôžem. Počkaj, čo som spravil? Prečo mi to vyhodil? A tu sa dá uložiť hra? Aha. Asi, čo to? Sa vyhodil to. Nevadí, dobre, ideme? Ja som to niečo vyhodil asi. No, mne sa to párkrát stalo, už som to nenašiel. To na tom to najhoršie. No asi práve, to bola tá trúbka z tej vode. Čo robíš? Ale ja som zbehol omylom do menu. Dobre, za tým starým treba ísť. Antifasia. Počkaj, tu je niečo, aj to sú náboje všetko za to. Nie, to je to dosť. Q
Kurňa, potrebujem životy, nejakú rastlinu. Keď budeš vidieť nejakú najbližšie rastlinu a až máš dosť, tak by som ťa poprosil o jednu. Ja nemám žiadnu, ale však môžeš si dovolať. Nie, že si na tom dosť biedný. Tiež sa zbiedný. Oh! Tu je rastlina, tuším. Ale to je ako si special blue plant. Zasa u teba počujem inak. Ako? Že sa počujem u teba. Tak to je blbý. No, tak sa dám ďalej od mikrofónu. Čo ti netesnia sluchátka? Tesnia. Nebudem robiť reklamu na Sporta Pro, ale tak dobre. Ničom. Že o ničom, prosím ťa. No ty kokos, ja fakt nemám nič, to je strašné. No aspoň sa nechám zabiť, aby si mal hožiť, lebo... Nie, povedz tam, čo si bude, už dostaneme, alebo čo... Á, srna, ľahká srna, pozri, bug. Ja ju nevidím. Predo mnou. Ja ju tu nemám, takže... To je sila, tak som ju zabil už, ale... Povedz tady. Nejako... Ne, tady to nie. Musíme ísť za hentými. Tu je mŕtva. Prost. Jo. Nice. Tam nie je, poď hore. Hore. A hádam z rastlinu nejakú. Idem hore. No. Kozaj, ty dobre si na tom blade so životom. Ale ujo, tu sme, detko, no čo by si rád? Ja ho tam nemám. Aha. To čo je za somarina? Kecaš s rastlinou. Ale nevadí. To je super. Mission complete. Paradička. Hej. No, že vraj to trochu seká, prečo to seká včera? Díky za info. No, díky. Víš čo, netuším, ale som si zapálil ohniček. No. Je mŕtvolka pri tebe. Á, kasovaná, dobre, paráda. Počkaj, blesky. No a teraz kam asi k tejto lodi druhej? Počkaj. Však na mape to je. Aha, nie, je tam dole nejaký týpek, tak sa k nemu dostanem. No, ešte, hej, teraz som videl tiež. Aha, teraz je tuto, to je sila. Počkaj. Ináč, no, možno aj to seka nevytvára ten dojem, že to bežíš tak chvíľu, keď sa rozbehneš. Aha, opica, blba. Aj, čo chce? Hej, prečo tam mám pomník? S papagájom. Find animal skin a craft bag. Počkaj, ja mám. Animal skin. Našiel? Ale neviem teraz... Ako som našiel hrobček. Hej, ja mám viac vecí, neviem z čoho to mám urobiť. Počkaj, ja sa musím pozrieť, že... Práve, že mne sa nedá kombinovať no s týmto, ale mám tu veľa vecí, tak niečo musím vyhodiť. Asi tie fľašky vyhodím. Drop na... Akož uvidím teraz, čo to spraví. Ty kokos, ešte stále nemôžem... Dobre, zatiaľ neviem... Vieš čo, dám ti náboje. Ja stále neviem, ako vyrobiť. Hej. Super! Dobrá, ja držím palce, nech vyhráte. Ja som skôr na dotu, nie na lúku. No maj, musím prísť na to, ako... vyrobiť ten rúbsak, či čo to chce. Bag. Ja mám vlastne veľa vecí, kurňa. Niečo musím vyhodiť. Aj mne to furt píše a pritom som povyhadzoval a stále mi to nepomáha, takže aby si nepovyhadzoval zbytočne veci. A tam sú nejakí zombici. Hi. Poďte sa.
Oh. Nemôžem. Hej! No tak ďakujem ti veľmi pekne, že si ma podpálil. Ja horím. Ja horím, ja horím, dobre, dobre. Už hľadám, nehorí. Ale som chcel... Nejha, si dobrý. Lenže nemôžem prepínať zbranie, neviem prečo. Niektoré sa nedajú. Nedá sa vymeniť mačeta za luk, musíš iba cez menu. Aha, to som nevedel. No, tak poj. Keď budú tie veľké, tak si dám... Počkaj, toto si dám. Tak, dobre. No dobre, poď. Oh. Choď, choď na bok. Bože, vypni to menu a zdrhaj preč, lebo... No, tak sa to dopadne potom. No. No, dobre. Myslel, no, máš inak mega života veľa. No, že ja čakám, kým ma zabijú, aby si ma mohol oživiť predsa. No. Aha, jaký som ľudí. O, headshot som dal. Kto tu teraz pozerá? Nice shot. Tuto sú ďalší, aha. Jako sa dáva ten headshot? Jak som to urobil? No, to... Joj! Tak čo? Do prčíc. Dobre, asi je po tebe. Výborne. Ale tak ja som mu dal tým lukom a aj tak proste ho nepo... Ja som myslel, že aspoň jedna stačí a... No, asi vydržia oveľa vyššie. Tu... Asi hej, takže si dám normálnu mačetku moju krásnu milovanú. No, a tu sa nedostaneme. Vlastne, oh, sakra. Som čo si padol. Tak nevadí, tak tu prejdeme takto. Bacha, bacha, bacha. To môžem... Jaj. Sakra, sakra. To trvá, ale kým špeciálne zamierim. Nice. Tu sú šípy, na, zober si aj ty. Nechali tu nejaké šípy. No však to sú moje. Aha. To za každý, vieš, keď ono... Jaj, a ja som ti hen tam zobral. A nevadí, však ich máš dosť. No, jasné, však mám 38. Vieš, pripomína mi to... Tu je healing plant, zober si ju. Zober si ju. Díky, díky, počkaj, hneď idem kombinovať. No, prosím ťa. Čím kombinuješ healing plant? S tou handrou, alebo čo to je takou super. Zlátko. Toto môžem vlastne... No. Aha, už mám monkey bag. Dobre, paradička. A kde si to našiel? Vyrobil som to. Typol som si, že skombinujem dve veci a... Takže potom, keď pôjdeme okolo opice, musíme jej to dať. Relax. Fresh meat. Ja mám fresh meat. Ja mám fresh meat. A ja mám, myslím... Dal si mu? Sakra, počkaj, ako sa nechce. Počuje. Prečo nadáva? Ja ho asi zastrelím, alebo čo? Aha. Ja neviem. Aha. Dostali sme od neho. Yes, máme on energy starter do toho. Nice. I level up mám. Hezký, môžem sa ním. Počkaj, nie, že teraz nabehnú to nejaký asi akorát menú veci. Počkaj, čo si hľadím? Čo sú to za zvuky? Jaj, to on žere to maso. Z neho bude zombík podľa mňa, však počúvaj, jak žere, ty jak sa. No, paradička. Myslím, že či to... Oh, man. Asi toto. Čo tam ty zase vyrábaš? Počkaj, niečo si píše tiež. Som smadný. A pijem sa vody. Ja som... Dobre. Tiež smadný, ale to vydržím. Toto má kríza, má dať piť vodu do kučice, sme pri vode, no. Je to slaná. Herbal kvetinka. Ja chcem, ty máš plný život, ja som si dobrá. Ty, dobre. Pánate, si mi chceš dral, a nie, ja som si vylepšil teraz, no, aby som ho videl. Počujem ťa, ak si slabo ináč, čo si urobil? Nedal si si ďalej mikrofón, čo? No, lebo to bralo zle z tých sluchatík. Oh my, ty to bez... Respektíve si ma počul dvakrát. Hlavne, že máš kvalit. Musíme sa tou druhou stranou. Jaj, ozaj. Oh my god. No. Nie, že lebo keď tam bližšie, tak ten mikrofón... To behanie... No.
No a že dobré sluchátka. Paráda. Sluchátka sú dobré, však oni dobre hlasno hrajú, že preto to chytá mikrofón, nie? Však ale práve, že dobré sluchátka nemôžu do priestoru dávať zvukne. Akože nie, tak to sú sporta, proto sú otvorené, to nie sú zavreté, že už mi to učia. Však tak, ale to sú dobré asi na hudbu a nie na hranie. Pacha, zase sú... tu. Tak bohužiaľ, že mám nič také dobré. Sakra. Ale no, super. Toto boli dve kruté rany po sebe. Počkaj, ja si prepnem sekerku. Máš tam šíp nejaký, asi si po ňom hodil, či? Hej, počkaj. Dobre, a ešte jeden mi tu mal byť niekde. No, jak prskol. Nechal tam. Keď dlhšie na ňu namierim, tak sa to... Hej, tak to silnejšie, zamierim. Sú traje tým šípom. Keď to podržíš dlhšie, tak máš väčší... Toto vlastne nepotrebujem. Dobre, že môžeme ísť teraz za... Počkaj, počkaj. Nie, nezdrhám. Sakra práce. No ja neviem. A tu je, napravo ja ho mám. Počkaj, no ja tam mám príšery. No, tam mám len kusťucho. Počkaj, nie, utoč na nej ešte. Sakra, no ty bol. No, toto som si dal teda. Healing plant som tu videl. Zober, kde si na zem. Hej, mám, dík. Dobre, musím si ho prehodiť, ale. Zbran. No čo páni, koľko nás sledujete, vidíte, ako sme sračkovi, že to nevieme hrať. A budeme si týchto nepotrebujeme. No ja sa... Keby aj toho do toho používala, to bolo toto fajn, no ale... Asi to možné prianie. Počkaj. Ale celkovo je to asi dobre vymyslené, takto ako to je. Akorát to oživovanie, no. Skutočnosť na živote ťa voda asi moc neoživí, tak si to viem. Ale občerství. No hej, ale život... Počkaj, skúsim ho zamieriť. Dobre. Tri rany, keď zamierim, potrebuje. Ešte tu jeden sťok. Dávaj. Sakra, mierí mi to na iný. Čo si urobím? Zase už je tma. Kurňa. Ježiši, ale do prdele. Fúha, to je nejaký oný parkant. Dobre, ale sem sa nedostane asi. To sem nezmestí, vyzerá toto. A, tak dostane. Dokiaľ... To je prúser. Počkaj, mám hovor. Kokos. Aha, pauzujem. Áno, Peťo? Čo, Peťo? Dobre, dokáme pauzy. Dobre, tak čo to tu máme? Máme tu prvý boss fight. Pani. Čo tu môžem zistiť? Survival Guide. Toto máme. Aha, opasok. Ale teraz nemám to už asi.
Ja som ti hovoril, že stopni hru. Ja som to stopol. To sa nedá stopnúť. A prečo ma zabilo? Lebo sa to asi nedá stopnúť. To je, víte, toto... Last checkpoint. Ty kokos, tak to ma nasrali teraz. Ale však sme tu vlastne, nie? Čiže... Ale budeme musieť asi jen toho... Ja som sa tu prišeru se páliť, no. Máme ju tu. Som tak, ako mi to bere. Strieľa z jednej, z druhej strany. Však sa snažil. Dobre. Môže teraz triafam na teba, či nie? Kurňa, kurňa, no, mne to nevychádza. Zobatujem. Fak, fak, fak. Dobre, ja učím. Umadu. Počkaj, mi je zrát. To prčí. Nice. Super. No ja som sice mŕtvý, jak to. Moc toho nám nedá. Prepínam. Sakra, bako. Á, dobre, tak si ma separil. Ja teba? Hej, ako ja som padol, jak si vystrelil. A si to prešlo cez mňa. Počkaj, nejak tam nechoď. Počkaj, ja. Musíš šipy nabrať. Sorry, ježiš, zás, taký podstate na hlavne. Počkaj, musíme desi ísť spať, ale to je ďaleko. Pozor, pozor, ide veľký tlstý. Čušiš. Nič, poďme, musíme tam ísť spať. A ideme teraz hore, hej? No, no, no. Počkaj, počkaj, tu sme nejako... Kade ideme? Kokos, jak som ho rozprášil. Po to vysekať. Nie, po... Jaj, myslíš, že to vysekáme? Na okolo nepôjdem. Počkaj. Na čo na okolo? Dobre, poď. Rozmýšľam, že kam teraz? Počkaj, hore, hore, no. Počkaj, tento tu je. Asa, kurva. Bože, to je hrozné, keby mi aspoň môže strieľať do toho, dokoľko chcem. No. Au, tak toto ma dalo do kriedole. Čo tam je? Tu zále ide. Počkaj, tu bolo niekde toto, hladka. Dobre, hneď tam skapal. Ako za kam teraz? Počkaj, však. Tu dobre ideš. Nemôžem ani strieľať, lebo stojíš no. Predo mnou, takže... No. Dobre, tak málo, že prosím ťa. Ale asi si skôr, lebo potom asi skapem. No, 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 dík, dík, poď, poď, poď. Dobre, super. Dobre, poďme, počkaj, ej, ej, ej. Dobre, poďme. To čo si je? Dobre, toto chcem, toto chcem, toto chcem. Poďme zaschovať. Dobre, sorry, ľudia sorry. Si... Počkaj, nech ho tam. Aha, dobre, môžeš ma hneď aj opiť. Počkaj, najprv skúsim zavrieť. No, no, naloži ma, prosím ťa. Dík, dobre. Sleep time. No, to je to... Jo, jo. Sleeping time. No, koľko máme tých krásnych kolorov, čo tu nám pozerajú, ako to nám tušíme. Teraz nikoho, asi, vyzerá to tak. Aha, to je kruté, tu nás necháte takto čakať. Ale nejakých sme mali. Spolíhame, vidíte. To je... Dobre, dobre, jak sme na tom? Počkaj sa, I'm not tired. No ja sa pozriem, že čo mi chýba. Dobre, ja mám v pohode asi všetko. Počkaj,
Ale ako sa zaujímalo by ma fakt strašne, kde sa tí tepešery tu ako berú? Kde mám tuto, môžem to... Morfujú, zrastli. Ty kokos, ja neviem z čoho potom. Dobre, ideme teraz vlastne... Počkaj, aby som sa mohol oživiť trochu. Dobre. Rozmýšľam, že kde tu je ono. Keď som si vylepšil to oko, vieš, nasledovanie rastlín. Aha, už vidím, tak vlastne počkaj, ja musím ísť teraz hore. Poď. Čo, čo? Teraz ja pozriem, tuto je rastlína niekde. Počkaj, poď preč ale. Jo, jo, sa. Aha. Lebo ja si sekám. Tu by mala byť niekde rastlínka. Tu je však. Čo si tu je? Herbárium, hej. Dobre, nájsť. Kde si to vysekal? Musíme spočkať. No, vidíš, ako sa natáví. Dobre, kde máme čo najbližšie? Dole ideme. Počkaj, ja sa pozriem, čo tam mám. Tu mám iba kvetinu? Ukáž, nedostane to kombinovať. Toto s čím? S ničím. Ukáž, kombine s čím. To sa mi nedá, nedá. Dobre, poďme dole teda. Dobre, prvkom sa nažeral. Zajme, čo tu máme. Akože celkom dobre... Celkom dobre... ...sa tá mapa používa. Škoda, že není taká veľká, vieš, že proste máš to niekde v kúte. Hej, že stále online, no to by bolo fajn. Teda. Tady to. Dobre, a tu niekde budú kvetinoče. Ale ešte takto návrh musíme ísť, no jasné. Ježiš, nesekaj už, keď sú mŕtvi. Tu sú veľké prasiatka naše krásne. Čo sa to toho veľkého tak nezasiahne? Dobre. Dobre. Niekde nám tu vrieskaj zóny. Dobre. Sakra blé. Niečo. Áno, máme engine style. To je... Great! No, môžeme odpustiť tento ostrovček. Prečo to tam... Počkaj, ja musím asi dať, ne? Čo? Asi hej. Čo chce? Jaj. Musím ísť opraviť. Počkaj, počkaj. Čo robíš? Čo si urobil? No, trochu sekáš. No mne to zaseklo, lebo že čakám na hráča. Čo si urobil? Za to. Pozor. Čo sa stalo? Nechoď k nemu. Ja potrebujem, kde si to ísť opraviť. No však, mám to tu. Nejde mi to opraviť. A tuto? Poď sem, kde stojím ja a tam daj, že sa tu spáv. Čak. Inventory. Mám. No, však už to robíš. Aha, teraz. No. Dobre, ideme. Si môžeme ísť. No, ideme to pozrieť teda. Dobre. Počkaj! Ježiš, ak tej opici hento sme dať mali. Však to sa môžeme vrátiť aj teraz, no akurát loadovať to by... Mňa to ani napadlo. Oh man. Ne, ečíme na odemčem. Kto mi to tu písal? Okej. Čuť. Čuť. Teraz nie, preskúčiš. Teraz nie, okej. Okej.
Kde to sme? Sme potrebovali. Leg protection. Leg protection. Vidíš, to je to, čo som ja spravil. Počkaj, no a hento musím vyrobiť, ten opasok. No. Ten mám na to veci, tuším. Ma nemám. Nemám. Aha. Mačeta a koleso, no. Mačetu máš, ale pneumatiku nie. Flashlight. Na čo to mám zobrať? Dobre. Na tomto budeme asi postavíme lietadielko a budeme lietať do preč. Postav. No. No, vypni to. Aha, ozaj. Musím zabudnať na hodinu. Čo? Dobre, dobre. No, lebo ja maximálne tiež by len tako do... Koľko je do tej 7? O 10? Do 7? Je 3 čtvrte na 8, tak to máš to zbude. Tu je nejaké koko, veri. Tuto nechceš dať? Koko? Skús tej fish and chips. Nemám fish and chips, takže... Tu musíme asi... No a post... Namierim na nich a ty sa mi postavíš rovno do cesty, to je parádičko. Ale sú tam črevá proste, no nie je to zabavné, pozri sa, aj kostra tam je vidno. Diža, čreva, pekne, hrubé črevo. Paradička. Paráda. Hej, to čo je toto? Máme. Neviem, ale zera to dosť nechutne. A chodia tu... A ešte ich aj za malo oných. Rules? Kovacs rules. O čom? Chapter 10. Fishing. Oh, aha. Fishing, bolo tam fishing. Any good fisherman will tell you the best times for fishing are at daybreak. Hell yeah! Bože. When the sun goes down. Hell yeah! Nothing is guaranteed at other times of the day. Oh. No, však ty to som tam nezvíš. No, to len. Finding a... Paradajte tam? Ďalší chrobačík. Hardware, však hardware mám, ne? Však mám to dať. Mám niečo. Založíme oheň. Tý... Herbalist. Brown mushrooms. Pozri, jak je tá pekne voda spravená toto. Som tak nabehol. Paradička. Že to je taká sranda, taká... Pekne zaujímavé, je to spravené, fakt sa mi to ľúbi. Hej, tam sú nejaký... No, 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 no. Sorry, sorry, ale tie pavky tam behali ešte. Aha. Bumerang. Budeme po nich hádzať bumerang. Bumerang. Čo si ťa žere ináč? Čo nevadí. No díky. O! Oh. Ale to je pekná blbosť, že to nevidím. Čo si našiel? Neprestrelnú vestu. Nice. Oh. Oh man. Vyzerám dobre. Toto čo môžem skombinovať? Toto. Čo mu to je? Síce. Wow. Vidím, že sa tam bavkáš. Ja som smedný. No, však tu chodia tieto prišery. Ja som smedný, ja mám vodu, mám. Dobre. Počkaj. No. Ja som ešte relatívne v pohode. Ježiš tu. Súpíš. Tam to vlastne máme ísť. Aké ženské. A niekde to nám tu zjape nejaká... Počka, tu to nič nie je? A kde to máme ísť? A nie je to iba jedine hore. No. No aj on má vestu. Možno si od neho budeš môcť zobrať vestu. Počkaj, ja mu dám hlavičku. No. Nice. A zober si vestu od neho. Aha, super, jasné, díky. Už mám. Paráda, díky, díky. Ah.
Ale ty to máme trošku väčšiu vydrž. Jaké člápoty sú tu, že? Zvuky. Oh my god. Hej, no týchto musím dať až dve rany. Ideme dobre teraz? Pozrel si mapu? Dám. Hej, ideme dobre. Čakaj, tu je niečo. Tu bola nejaká debilina na tomto. Na tom druhom, nebola. No, jaký krása vec ja. Tu je, tu je, tu je. No, tak toto som chcel. No. Ultra potion. Ale že on mi furt hlaví. To asi tam tá baba vždy spraviť, alebo čo? Lebo tam máš iba prírody. Ne, zasekol sa tu trošku. A ja som mŕtvý, lebo asi niečo ma zožralo. Aha. Tak poďme prosím ťa oživiť. Vstávaj. Ja neviem, čo ma sa palilo. Dobre, díky, díky. Zase mám nejaký iron stick. Neviem, čo s tým. To už je čo, nejaká väznica alebo čo? Počkaj, počkaj, týchto musím poriešiť. Ne, uhni, uhni. Do prčíc. Musíš ma oživiť. I'm dead. I'm really dead. OK. Uhni. Dobre. Ale tak máme tie vesty, mohlo by nás to viacej chrániť ako len tak bez toho. Aha, flashlight. Máme už. Dobre, načapoval dobre, som sa. Dobre, ja ešte na slacho. Mali by sme ísť tam za tou ženskou, či čo to. No, no, no. Počkaj, no, spomne, dneška niečo splníme. No, chyba som to stratil. Hej, počkaj tam, nech... Je, nech tam na teba mierí, kto si nie. Čo je ten červený oni? Mal som tu trochu vydýchnuť. Ne. Čo tam je? G. Piranie vo vode. Aha, to je všetko? Ježi. Ešte tu kdo si je. Aha. Ty kokso! No. Paradička. Tak sme asi skončili. Jau, man. Dobre, tak vypíname to, alebo... Asi, hej, veru. Na dneska stačilo. Ja budem musieť ísť za chvíľu na stanicu. Aha. Dobre, takže akurát mi to vyšlo. To zajtra, jak sa mi to podarí. Ale snad si zahráme, no dneska som bol v robote fakt akože od 6 do 5 večer, takže ma z toho išlo pekne potrhať. Dobre, si to teda vypnem. Dúfam, že cez víkend bude strašne pršať. No a ešte musím niečo na dome dorobiť aj tak vnútri, ale to sú len dve veci. Tak to by sa dalo v pohode spraviť, no. Tak to si nájdem, myslím, že si nájdem čo na tom. Tak aby som si teda rád osobne zahral. Dobre. Dobre, okay, tak si teším zase na ďalší YouTube stream, teda tak, no. A díky, že ste pozerali aj tí, čo ste nepozerali, aj tí, aj ja. Jasne.
že nás to takto lajkoval a že nemusíte sa skrývať a proste... Naše veľa ľudí nás pozeralo dneska. Áno, lebo však áno, teraz nás vlastne veľa ľudí, okolo pol miliardy, ale tak... Nie, podľa mňa škoda, oni majú oný hack, aby ti neukazovalo, áno, že ťa sledujú. Áno, však, to, však presne toto myslím, že aby sme si moc nenamýšľali a táto hra je tak výborná, že aby sa to nezarábalo reklamu a tak, tak týmto oni si to všetci takto aplikovali a ako povzbudzovali nás k tomu. Takže, takže tak. Dobre, tak zase na budúce, tak niekedy. Čaute.